Aktuálne horúce počasie si pochvaľujú nielen milovníci tepla, ale aj prevádzkovatelia kúpalísk. S našou kamerou sme v útorok navštívili kúpalisko v susedných Vrútkach. To najlepšie, čo človek v horúčavách môže pre seba urobiť, je schladiť sa v čistej vode s príjemnou teplotou a v príjemnom prostredí. A takúto možnosť ponúka aj vrútocké kúpalisko, ktoré v útorok do poludnia, keď sa teploty blížili k 30, núdzu o návštevníkov nemalo. Vrútocké kúpalisko hlavne preto, lebo som vrútočanka, takže máme to tu najbližšie. Prostredie je síce staré, ale pravidelne udržiavané, voda je čistá, takže všetko nám tu vyhovuje. Blízučko tu bývame a je výborné, si myslím. Vodička vyhovuje, hygiena tu vyhovuje, páči sa mi tu. Sezóna na vrútockom kúpalisku odštartovala trošku neskôr ako zvyčajne, až v druhej polovici júna. Nebolo to spôsobené počasím, ale ústretovým krokom voči návštevníkom a hlavne vyznávačom plávania. Sme čakali, kým sa dorobia bazény. Ako vidíte, sú laminované, máme tam trošku reklamáciu, lebo stredný bazén sa nám začal šúpať od farby. Viac menej to je nezávadné, iba je to také nepríjemné, takže už sme to riešili s dodávateľom, takže po sezóne sa to určite bude opravovať. Čo sa týka návštevnosti, slabšie sa trošku rozbiehala tá sezóna po teplom apríli a maji. Ten jún, júl nebolo bohviečo, ale už sa to zase opäť trošku za posledný týždeň, dva vyrovnalo, takže už ľudia začínajú chodiť. Práve teraz máme naozaj tento týždeň aj ten minulý týždeň tie také extrémne horúčavy, tak to voláme tu u nás na Slovensku, takže odzrkadilo sa to aj tu vo Vrútkach, že naozaj chodili tí ľudia vo väčšom počte. Myslím, že áno, lebo aj napriek tomu, že aj v tom júli sem tam vybehla aj teplejší deň, ale neprišlo toľko ľudí, koľko chodí teraz v týchto horúčavách. Bývam vo Vrútkach a je to kúsok, tak sme sa rozhodli, že dneska pôjdeme počas tohto pekného dňa semak. Ty máš určite pochodené aj viaceré iné kúpaliska, na tomto Vrútockom sa cítiš ako? Dobre, je to pekný bazén. Počas našej návštevy, napriek tomu, že bolo naozaj poriadne horúco, návštevníci si pochvaľovali aj fakt, že nebojovali so situáciou, keď človek doslova zakopával o človeka. Každý si našiel svoj priestor a aj v bazéne si bez problémov zaplávali bez toho, aby sa uhýňali niekomu ďalšiemu. Cez víkend je situácia trošku iná, keď prirodzene počet návštevníkov pribúda. Určite cez víkendy máme najvyššiu návštevnosť. Žiaľ, kúpalisko máme otvorené od 10. do 18. každý deň a cez ten pracovný deň nie každý sa dostane po robote okúpať, tak chodia cez víkendy hlavne s rodinami. A boli teda určite aj také dotazy, že prečo nie ste otvorení dlhšie? Určite boli dotazy, len snažíme sa aj my trošku aj dohnať vo vodnopolovej sezóne, čo sme nestihli cez zimné mesiace, keďže nemáme na to vytvorené podmienky na tréning a viac menej deti sú tak nastavené, že celé prázdniny sa trénuje a snažíme sa využiť tieto bazénové možnosti, čo to dá. Dneska som prišla, ale minulý týždeň sme tu tiež boli, takže výborne, no, dá sa. A keby ste mali hodnotiť, chýba tu niečo, alebo je tu všetko, čo potrebujete? Asi myslím, že na toto stačí. Tie záchody sa teraz upravili, takže je to krajšie a tá hygiena tu na okolí bazéna sa mi páči, keď porovnám v iných kúpaliskách, tak. Keď ste hladná, smedná, všetko je? Dá sa aj vypiť, že od smedu aj zajesť si dá sa. Samozrejme, sú tu stánky, ktoré môžeme využívať. Zatiaľ málo ľudí, miesta dosť, areál pekný, obsluha, bufety, všetko takisto, takže sme maximálne spokojní. Okrem plaveckého bazéna na Vrútockom kúpalisku sú dostatočne prispôsobení aj pre potreby menších či tých úplne najmenších plavcov, čo si prirodzene pochvaľujú aj rodičia. Myslím si, že veľmi dobré. Moja dcera má 8 rokov, ale spokojní sme. Čistá voda, pekné prostredie, dobré služby sú tu, takže sme spokojní. Zrejme, aj keď máte malú, takto pod dozorom je to lepšie však. Presne tak, áno, že môžeme vlastne byť blízko bazéna. Ak ty si práve vyšla z vody, tak povedz, aká bola? Dobrá. Není studená? Mm-mm. A tebe sa prečo páči na tomto kúpalisku? Lebo je tu veľa bazénov. No a keď už by sa niekomu plávanie či čľapkanie v bazéne náhodou zunovalo, aj na to na Vrútockom kúpalisku mysleli. Máme tu pre deti viac menej šmiklavku, trampolínu, hojdačku. Pre tých, čo si chcú trošku aspoň zahádzať na kôš basketbalovou loptou, nie je problém. Keď je menej ľudí, dá sa aj s volejbalovou loptou, alebo keď nefúka s badminton zahrať, ak je na to priestor. Samozrejme, všetko závisí od počtu ľudí, lebo pretože naše priestory sú trošku obmedzené veľkosťou, ale kto chce, si niečo nájde. Čo sa týka stravovania a pitia, je zabezpečené v dvoch bufetoch, tak ja verím, že ľudia sú spokojní a radi sa tu vracajú.